Išiel na poštu, že konečne mi prišlo niečo, hovorím paráda, a ona že koľko sa nám to červený nejaký pásik, že potrebujem občiansky. Hovorím, že nemám občiansky, tak som našiel nejakú fotku v telefóne občianskeho, nadiktoval som jej to. Kúkam sa, úrad pre reguláciu, tak hneď som tam otvoril, rozotrel a že účastník blablabla je vinný v súlade otočil som 3 papiere ďalej, pokuta, výška pokuty 15 000 eur, tak si hovorím, že paráda. A vypadol každý s kým. Je to do auta a hovorím, že nemám lepší deň. Ja moc neviem, o co ide, si vlastne bezkrátce porušil. V 2020, alebo 2020 to bolo rok, alebo 2021, som neporušil nič, ale to keď vám to poviem, tak neuveríte. Lebo vtedy to neboli zakázané stránky, vieš, vtedy sa otvorili bedničky normálne. Ale oni si v 2024, 2 alebo 3 roky neskôr, si spravili, že už aj Counter-Strike, akože otváranie bedničiek je hazard. Tak retrospektívne našli môj záznam streamu, kde som otváral bedne a že on porušil zákon, ktorý je síce platný až teraz, ale retrospektíva platí. Takže rozumieš. Čo spravíš? Ale myslím si, že mohli dať aspoň nižšiu pokutu, vieš?